Žiadam ťa o tvoj prútik. Poďme rýchlo dnu, než ho niekto zabije. Dobrý večer. Ahojte. Tento dokument je posledná vôľa a testament Albusa Percivala Wulfrika Briana Dumbledora. Poprvé, Ronaldovi Biliusovi Weasleymu zanechávam svoj deluminátor. Pekné. Dobré. Čarodejník a skákajúci hrniec, králiček, balíček a chichotavý peň. Zdravím, tu Meky Špírka, prepáčte, že som sa dnes nedostavil. To je naozaj nechutné. Daj si to dolu. Povedala som, daj si to dolu. Ale priznám sa, že aj ja som už nad tým rozmýšľala. Ahoj. Ty si totálny idiot! Mám rád Hermionine ohničky. Hermiona má pravdu. Mali by sme tam ísť. Poďme hlasovať. Kto je za návrh? Takže... Chcem hovoriť s Raráškom. Si istá, že je jej? Áno, som. Madame Lestrangeová. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Mám na srdci niečo povedať ti chcem. Toto leto s tebou. Toto neznie dobre. To nevyzerá dobre. Maj rozum, chlapče, a chod domov. Klameš! Poži si ešte. Aký máš dôvod? Ty mi povedz. Nezaujíma ma. Pochopil som vás dobre? Naozaj nám dávate povolenie to urobiť? Presne ako hovoríte, len potom? Výbuch? Bum! Protego Maxima, fianto 2, preparo il nemico. Pán môj! Avada Kedavra! Avada Kedavra! Hey, you. You're finally awake. Harry, si úžasný chlapec. Výborne, Drako. Výborne. Že ten prútik je najmocnejší na svete.